Vaše obľúbené inkognito. Keď železo lieta. Je tam zvuk. A ten zvuk je to zvuk toho železa. Nie, myslím, že niekedy áno. A ja ti poviem, čo robíš. Je tu opäť. Braňo je manažér dead metalovej kapely. S novými časťami. Tvoril aj dvojicu s niekým. Áno. Má aj nejakú prezývku. Áno. Inkognito. V piatok o 21.40 na Jojke.